Tento pár je veľmi populárny na sociálnych sieťach a pozornosť priťahuje vďaka tomu, že partneri sú veľmi odlišní. Žena je krásnou modelkou s tmavou pleťou a čiernymi vlasmi a jej manžel je modrookým blondiakom. Ľudia ich obdivujú a tento pár má aj krásne deti. Zoznámili sa pred rokmi na zoznamke a Jamie sa okamžite zamiloval. Vtedy Nikki už bola populárna a okolo seba mala veľa mužov, ktorí chceli získať jej srdce. Modrooký Jamie ju však zaujal najviac a po dvojročnom vzťahu mali krásnu veselku. Presne vďaka svadobnému videu život neobvyklého páru začal sledovať celý svet. Manželský pár vychováva už dve krásne dcérky, ktoré po rodičoch zdedili len to najlepšie.